To sa opakuje. Po 15. Tam, áno. Timo, vystretá ruka, hej, vždycky. Dobehnem, pekne vystretá ruka, pevne nôžky. Takže po 15. Týmko, priprav sa. A ideme. 15-30. Trafil, dobre. Teraz nebola ani páska, ale bola čiara, tak ju trošku sklzlo. Pekne, Týmko. Nič, tam bola páska, ale čiara, plast. Takže ona neodskočila, trošku sklzlo, to sa stane. Tak, ideme. (15:40). Luky, trošku viac dozadu a pekne zozadu potiahneme dopredu, dobre? Lebo teraz väčšinou ten úder zahráš aj ten forehand a backhand tak, že ideš do strany. Nemáš stabilitu. Ako pri loptičke si skoro, ale proste nemáš stabilitu, ideš do strán. A ty musíš ísť dopredu s loptičkou, dobre? Pevne nôžky. Lebo ako udreš, ideš do strany a tam sa nezapreš sa proste nohami do úderu. Preto to nejde. Dopredu, pekne potiahni dopredu. Out. 30-40. Hej, musíš pekne trošku viac dozadu a idem dopredu s loptou. Týmko, priprav sa. Zhoda. Ale pekne. Tu bola pekná výmena, oboj strane. Pekne, vidíš, teraz si mal stabilitu a zahral si backhand pekne po čiare. Týmko, na druhú stranu. Zhoda, zhoda, zhoda. Pekne. To bol nádherný return. To sa nedá, Luky. Ako, to aj my starí, keď sme zabije počiaral pod nohy return, tak to ťažko. To sa len obranou. Toto robil aj Tomáš vtedy. To sa ťažko chytí. Keď to trafí hráč, tak sa ťažko. Výhoda, Týmko. Pripravíme sa a ideme. Out. Druhý servis. A pekne, naspäť. Ty brďo. To nevedel, ako zahral asi.